79,98 úplne zadarmo. Vyspite sa do ružova každý deň. Myslím, že sme si vybrali to najlepšie. Manželka bola vtedy tehotná, že my sme chceli do tých madracov aj investovať a za tú primeranú cenu kúpiť aj dobrú kvalitu. S tým, že sme si uvedomovali, že veľkú časť prespíme na nich a chceli sme tie madrace mať na dlhú dobu. Takže všetky tieto argumenty nás viedli k tomu, že sme si vybrali madrace Dormeo, s ktorými sme spokojní. Ideálne prostredie pre život a množenie roztočov a baktérií sú povlaky matracov. Spôsobujú tak nielen alergie, ale aj zápach. Preto je povrch matracov Memory Fresh vyrobený z jedinečnej kombinácie postriebrených vlákien a špeciálnych látok, ktoré likvidujú baktérie a roztoče. Matrac tak zostáva čistý, voňavý a zaručuje skutočne zdravý spánok. Matrace Memory Fresh majú tiež naše jedinečné jadro EcoCell, ktoré poskytuje pevnú oporu a zároveň je vzdušné. Využite 30-dňovú lehotu na vyskúšanie a uvidíte, čo to znamená spať na matraci Dormeo Memory Fresh. Predstavujeme vám novinku značky Dormeo, matrac Memory Fresh, ktorý bol navrhnutý tak, aby vášmu telu poskytol všetko pohodlie a oporu pre hlboký spánok a ktorý zároveň zaručuje čisté a svieže prostredie. Matrac Dormeo Memory Fresh má vrstvu pamäťovej peny, ktorá sa prispôsobí vášmu telu a zároveň zaručuje dokonalú oporu na odstránenie tlaku z bokov a pliec. Špeciálne jadro EcoCell umožňuje matracu dýchať, vďaka čomu z neho uniká vlhkosť a matrac zostáva dlhšie čistý a bez zápachu. Jedinečná kombinácia postriebrených vlákien a úpravy Clean Effect navyše matrac chráni pred roztočmi a baktériami, ktoré spôsobujú nepríjemné alergie. Na matrac Dormeo Memory Fresh sa navyše vzťahuje až 15-ročná záruka. Vyspite sa ako batoľa každý deň s vašimi matracmi Dormeo. Iba teraz k matracu Dormeo dostanete prikryvku a vankúš aloe vera v hodnote 79,98 úplne zadarmo. Tak na čo ešte čakáte? Vyspite sa aj vy do ružova každý deň. Objednajte si aj vy svoj vlastný matrac Dormeo Memory Fresh a vyskúšajte ho v pohodlí domova bez rizika celých 30 dní. Matrac Dormeo Memory Fresh bude váš za naozaj skvelú cenu. A vďaka tejto limitovanej ponuke získate k svojmu matracu prikryvku a vankúš aloe vera v hodnote 79,98 úplne zadarmo. Neváhajte, zavolajte, navštívte Dormeo.sk alebo niektorú z našich predajní. Teraz mám takú prácu, že skorej stávame spolu, Miriamku zoberiem do jasličiek, ja idem do práce, manželka je doma s Jankom, potom sa vraciam z práce, málo zase zoberiem z jasličiek. Ten podvečer je taký pekný čas, kedy môžeme sa porozprávať, dáme si nejaký čaj, kávu a potom už ideme deti kúpať. Večera deti idú spať a my ešte chvíľku zostávame hore a snažíme sa oddychovať najmä v noci, takže spíme a ráno sa zobudzam taký svieži. Neobjednávala som si ho s očakávaniami, že by sa malo niečo zázračné udiať, ale očakávala som to, že sa mi madrac nevyleží a že sa mi na ňom bude spať pohodlne, ale hlavne, že sa mi nevyleží. No a to sa madracu ani po 3,5 roku nestalo. Jedinej výtky nemám voči Dormeo madracom. Spokojnosť vo všetkých smeroch. Pripravili sme si vysokocitlivý systém na monitorovanie tlaku. Požiadali sme Evu, aby si naň ľahla. Takže teraz leží na pružinovom matraci. Sleduj, čo sa deje. Ako vidíš, červené zóny vyznačujú miesta s vysokým tlakom a zhoršeným obehom. Medzerí zasa miesta, kde telo nemá oporu. Dobre, teraz sa pozrime, čo sa stane, keď si ľahne na matrac Dormeo. Pozri, rozdiely myslím vidíš okamžite. Evina hmotnosť je vďaka jadru EcoCell rovnomerne rozmiestnená po celom matraci. Pamäťová pena ergonomicky podopiera krk aj panvovú oblasť. Ja proste sa teším, keď idem spať. A ráno sa zobudím úplne v pohode, fit, oddychnutá, zregenerovaná, v pohode môže začať ten pracovný deň. Teším sa na nejaký ďalší priebeh toho života, ktorý nás čaká. S tým, že madrace máme vyriešené a môžeme vždycky večer dobre si oddychnúť, dobre sa vyspať. A potom ten deň taký aj iný, keď sa človek dobre si oddychne. Vymeniť môj madrac nie. To určite nie. Vyhovuje všetko. Dormeo naše madrace. Teraz si môžete dopriať skutočne pohodlný, výdatný a osviežujúci spánok. Predstavujeme vám novinku značky Dormeo, matrac Memory Fresh, ktorý bol navrhnutý tak, aby vášmu telu poskytol všetko pohodlie a oporu pre hlboký spánok a ktorý zároveň zaručuje čisté a svieže prostredie. Matrac Dormeo Memory Fresh má vrstvu pamäťovej peny,
ktorá sa prispôsobí vášmu telu a zároveň zaručuje dokonalú oporu na odstránenie tlaku z bokov a pliec. Špeciálne jadro EcoCell umožňuje matracu dýchať, vďaka čomu z neho uniká vlhkosť. Jedinečná kombinácia postriebrených vlákien a úpravy Clean Effect navyše matrac chráni pred roztočmi a baktériami, ktoré spôsobujú nepríjemné alergie. Vyspite sa do ružova každý deň s vašimi matracmi Dormeo. Iba teraz k matracu Dormeo dostanete prikryvku a vankúš aloe vera v hodnote 79,98 úplne zadarmo. Ľahučké a hypoalergénne výrobky s výťažkami aloe vera sú vyplnené jemnými vláknami Well Sleep a môžete ich prať v práčke pri 60 stupňoch. Tak na čo ešte čakáte? Vyspite sa do ružova každý deň. Objednajte si aj vy svoj vlastný matrac Dormeo Memory Fresh a vyskúšajte ho v pohodlí domova bez rizika celých 30 dní. Matrac Dormeo Memory Fresh bude váš za naozaj skvelú cenu. A vďaka tejto limitovanej ponuke získate k svojmu matracu prikryvku a vankúš aloe vera v hodnote 79,98 úplne zadarmo. Neváhajte, zavolajte, navštívte Dormeo.sk alebo niektorú z našich predajní. Zabudnite na polievky z osáčku, konzervované ovocné šťavy a drahé ovocné koktejly. Urobte dôležitý krok pre svoje zdravie. Konečne je tu fantastický Feed Mix, s ktorým môžete rýchlo mixovať vďaka revolučným nožom Piranha. Dokážu rozdrviť ovocie a zeleninu silou cyklónu, pričom sa nemusíte vzdať vitamínov a vlákniny. Je ideálny na prípravu čerstvých šťav, zdravých zeleninových koktejlov a energeticky bohatých nápojov z mysli. Všetko môže byť prirodzené a zdravé. Bleskovo pripravíte horúce polievky, krémové zmrzliny alebo chutné dezerty. Už nemusíte nakupovať hriešne drahé potravinové doplnky. S Feedmixom získate takmer všetky živiny bezprostredne z prírody. Je tu s nami Pepe Rössler. Ahoj Helga, dobrý deň. S Fitmixom ľahko a blesku rýchlo rozdrvíte takmer všetko. Je ideálny na prípravu zeleninových štiav a polievok. Je neuveriteľné, čo všetko tento prístroj dokáže. Wow. To si ani neviete predstaviť. Je silný ako buldozer a rýchly ako stíhačka. Toľko ovocia a zeleniny, nespočetné množstvo vitamínov a minerálov. Môžete si ich vychutnať i vy, stačí stlačiť jediný gombík. Vážne? Tento prístroj je skutočne silný, jeho motor má výkon 450 W a jeho účinné nože Piranha blesku rýchlo rozsekajú na kúsky takmer čokoľvek. A nerozbitná nádoba zo špeciálneho polykarbonátu je maximálne odolná. Môžete v nej pripravovať aj krémové, ovocné alebo zeleninové polievky. A teraz, dámy a páni, prepnem na druhý rýchlostný stupeň. Sledujte, že Fitmix pracuje neuveriteľnou rýchlosťou a nezabudnite